Vážení hostia, dovoľte mi, aby som vás dnes privítala v našej materskej škole na našej vianočnej besiedke. Sme veľmi radi, že v tomto predvianočnom zhone ste si našli čas a zavítali medzi nás. Vianoce sú sviatkom pokoja, radosti, stretávania sa s blízkymi ľuďmi. A práve preto sme vás pozvali, aby sme spolu oslávili tento sviatok predvianočný. Vaše deti sa starostlivo pripravovali a tešili sa, že vám môžu dať darček tanecov, pesničiek a básničiek. Želáme vám pekné, pokojné Vianoce a veľa radosti s vašimi deťmi. Ďakujeme. Raz môžeme zakývať a potom môžeme zakývať. Po vianočnej pekárni naplečieme sa páni, štrúdle pevníky a letemníky, tu sa nezatvára predníky. Po vianočnej pekárni, po vianočnej pekárni, na Vianoce napečieme toľko, že to nebojeme, a preto dám aj vám. Ukážte mi svoje ruky, celé biele sú od múky. To nie si chceš, a nedivuje. V pekárni napečeme sa páni, štrúdle pevníky a letemníky, tu sa nezatvára predníky. Po vianočnej pekárni, po vianočnej pekárni. Tajný recept máme, my si sami vymýšľame. Ešte med a hneď, aby cesto pekne rástlo, pridaj múku, vajcia, maslo a nech to vonia rum. A čo je to rum? Napečeme sa páni, štrúdle pevnice, chystaj hradnice, všetko vonia tu od školice. Po vianočnej pekárni, po vianočnej pekárni. Dneska ožaruje, ten si prsty olizuje, nový chleb, pozúria spadavne. Najradšej mám čokoládu, daj si kúsok pre náladu. Pozor, daj! Po vianočnej pekárni napečeme sa páni, štrúdle pevníky aj letemníky, tu sa nezatvára predníky. Po vianočnej pekárni, po vianočnej pekárni. Zvieratka v lese sa rozhodli, že si budú hľadať teplý domček. Tak nech sa páči. Tomienko, ešte počkaj chvíľočku. Tuto sa postavíte. Nech sa páči. Pekne príde.
iba tvoja láska. Ráno pred Vianočným sviatkom išiel cez les detko s briadkou. Chodil tak čoro, do mestečka presrečo. Ja idem sa kúpiť trochu piena, časa, sa doma ligote, na sa Vianoce. Kráča detko po chodníčku, zrazu stratil rukavičku. Biela ani čerpy sneží, pozor, už k nej to si beží. Aký domček? Mimi, ukáž mi to taký domček. Aký domček? Krič. Aký domček? Zlíva. Kto sa nikde ozlíva? Dostal, sa tam stiska. Ja od vás na liska. Je mamička na lavičke. A tu zrazu skok a skok, kto to skáče cez potok. Aha, domček, pekný je dom, býva v tom ňom. Ja od vás na liska. A ty si kto? Nesom detko ani tatka, ja som taká loka. Samá noha, samá ruka, zadka hýba býva. A už sedí. Rukavičke, zvieratka na lavičke. Tu si beží malý zajko s nami zajko, pobehajko. Na kapustu odvoní, Lenčo kapustný dojem, Pavlina Vazla si dojem. Pani domček. Je tam niekto? Kto? Ja od vás na liska. A ja žabka skákala. A ty si kto? Petákala. Zajko a koník. A sa máš kamarát Zajko? Ty si kamarát Zajko s nami? Iba, že som stále sám. Zajko, bývaj. A už sedí. Tri zvieratka na lavičke. Kto to sa ťa uprusí v lese a svoj chvostík donese? Joličička, kmotrička, prefíka na koštička. Som aj hrdeľa, som aj zlata. Fíha, domček, kde má vrata. Halo, kto tam býva? Ja od vás na liska. A ja šopka skákala. A ja zajko povehajko. A ty si kto? Joličička, kmotrička, prefíka na koštička. Krásny koštík mám. Kde býva? A už sedia v rukavičke, štyri zvieratka na lavičke. Tuško si opalici, krivka, k rukavci. Ja som vosík veľmi starý, klevu má materské kvávy. Otec nevie, čo som, do toho povladím nosom. Aha, dosek, halo, do pani. Ja od vás na liska, a ja hlavka skákala. A ja ličinka, kmotrička, prefíka na koštička. A ty si kto? A už sedia v rukavičke, pred zvieratiek na lavičke. A tu zrazu druhá krok, kto to kroká? Chodí viac si kruhy, Kto v ňom býva? A ja šapka skákala. A ja zajko povehajko. Motička, a ja vosík vosík. A ty si kto? Rodi viac si druhý rukáci.
No. A už sedí v rukavičke, 6 zvieratiek na lavičke. Krásne si tam bývajú, pesničky vyspevujú. Bim, bim, bam, spadla hložka snehová. Bim, bam, zobudila medveďa. Stávaj, medveď, bim, bam, bom, zober sanky a poď von. A tu zrazu zem sa striasa, kto to mrmle ako basa? To ja, medveď, vegajapa, siak, piana papa, kamaráto tých mamiata, tiety chcem zaspievať. A ty sa chlopatý, a sa ako najatý. No pozrite sa toho maca, na šťastie sa detko vracia. No, koľky? Sem sa moji milí v krabičke pomestili. Kým si? Detko kúpim v stromce, mali sme v ňom krásny domce. Aj keď nám bol plinavý, a radi sme v ňom bývali. Áno. Počúvajte všetci, veľký, maličký, do okna si dajte čisté čižmičky. Dnes večer nám príde pravý osko náš, naozajstný živý Mikuláš. On je dobrý detko, čo má bielu bradu. Keď si bola dobrá, dá ti čokoládu. Nesie veľké vrece, plné sladkostí. Dostane ich ten, čo nezlostí. Počúvajte všetci, veľký, maličký, do okna si dajte sladké balíčky. Zaplačeky, ktoré boli v balíčku, spievame si peknú pesničku. Je dobrý detko, čo má bielu bradu. Keď si bola dobrá, dá ti čokoládu. Nesie veľké vrece, plné sladkostí. Dostane ich ten, čo nezlostí. On je dobrý detko, čo má bielu bradu. Keď si bola dobrá, dá ti čokoládu. Nesie veľké vrece, plné sladkostí. Dostane ich ten, čo nezlostí. Počúvajte, odrátame 4 a začneme. Raz, dva, tri, 4, 1. Svoj sen obielą białą świat.
Hej. Tu panky tiež Majú deti obrázku. Sú si isté, že už počuť sa nechce. Nech v noci prídu k nám, len to si zaželám. Keď klopením sa večer prikrýva, aj do srdc vstúpi krásne dá sa odpúšťať si prvý. A ideme ramena. Oči sa tvorí